Audi urobilo to, že všetky autá nechajú vlastne, jak boli. Však oni tam mali dať iba Ečko za tým e-autou a vybavené. Na čo to tak komplikovali? Padne, nepadne. Neviem. A hlavne, keď to dvakrát menili, tak je každý z toho hotový jak ty. Čau. Sú niekedy také strašne milé tie rozhovory s mojím ocinom. Keď ste sledovali, tak on má ten Tiguan a on je veľký fanúšik aut a vždycky chce akože si ochytať, chytiť, vidieť, zažiť aj tie novinky, ale akože verný svojmu autu. Pomaranče. Strašne dobre to vyzerá, aj tá architektúra sa mi páči. A aj ten balkón, proste všetko také echt španielské proste. Veľmi cool je spravená aj izba. Ja tie váne až tak nemusím, lebo viem, keď sa tu budem sprchovať, tak mokré bude úplne všetko. Ono tie automobilky, jak som niekedy hovoril, sa snažia dávať aj taký cit z toho auta nejakého. Aj tým hotelom, že tak sa to nejako prelína, hej, že... Toto sa mi strašne páči, pozrite sa na to. Že úplne, že úžasne brutálne to vyzerá, veľmi nacítené, prešpekulovaný hotel. Sme pri Malage, La Zambra. Čo tu teda ideme jazdiť? Tým je nová Q5. Už má konečne také chlapskejšie črty. Práve som sa nalodil do Q5, na Slovensku to volajú, že Koleník Edition. Mali takú reklamu s koleníkom pri Q8. Vzduchové odpruženie TDIčko, 204 koní, nový Mild Hybrid Plus a ideme s tým vyskúšať bežnú jazdu, ale je tu aj taká offroadová dráha. Môžeme v podstate vyskúšať kvázi aj takú nespevnenú trasu. Strašne cool je to, že aj ten interiér vyzerá dobre, že už keď otvárate tie dvere, je cítiť, že dáte do auta. OK. Ale je tu vo vnútri. Ja neviem, čo to je za offroad, alebo kde sa nachádza. Ja to nepoznám. Ale vraj je to nejaký satelitný príjimač, odosielač, pretože tam nie je mobilný signál. Že keď sa na to niečo stane na tej offroadovej trati, že máme nejakú preddefinovanú správu z tohto poslať, keby tam niekde, ja neviem, zapadneme alebo čokoľvek, aby po nás prišli. Je to niečo od Garminu. Vlastne to, že InReach Mini 2. Dúfam, že to nebudeme potrebovať. Opäť tu vidím tento krásny kľúčik, ktorý ja nepasuje mi k tomu krásnemu autu. Ukážem vám to zvonku. Okrem tejto zlatej máme tu takú striebornú, teda šedú, zelenú a bordovú. Je tu možnosť vyskúšať aj SQ5 so 6-valcom benzínovým. Auto stojí na novej platforme PPC, takže popiči, ale znamená to, že Premium Platform Combustion, čiže sedí to na platforme, ktorá je úplne nová, je určená pre spaľovacie auta a poviem, nie je to tajomstvo. A na tejto platforme bude stať vynovený Macan, ktorý vlastne Porsche stavil iba na tú elektriku, ale bude aj spaľovací. Čiže toto je proste malé Porsche. Je to jedno z najlepších aut, ktoré Audi postavilo aktuálne. Vynovené nápravy, myslím si, že podobne ako na A5, kde použili v podstate doplnky z vyšších tried, ako z A6, Q7. Toto je populárnejšia verzia v Európe, hoci má o niečo menej použiteľnejší kufor a rozmery. Každopádne obľúbenejšia. Ja osobne, keď to vidím takto vedľa seba, v desiatkách verziách, dobre, v jednotkách verziách, dobre, je to 30 aut, no mne sa viacej páči tá klasika. Akože jak pri X5, X6 to je stále vec vkusu. Mne sa stále viacej páči aj X5, ale tuto skôr tá štandardná verzia, ten zadok mi až tak veľa nehovorí. Toto je také menej hranatejšie, mi sa menej páčia, menej hranatejšie asi autá. To je vec vkusu proste. Každý má na výber. Pre mňa asi tá klasická a táto zosekaná asi, že nie. A pozri sa, aké má brzdové svetlo. Ja, áno, vlastne oni tam robili ten odraz. To brzdové svetlo vlastne máte jednak z hora a aj takto, keď sa pozrieme, aj z dola a to sa odráža. Na tomto skle robí taký pekný efekt. To je inak pravda, že minulo sa vracia s tými koncovkami a pretože včera nám ešte ukázali taký jeden milý fakt, čo si nemyslím, že bol, keď predstavili to auto, že dopredu dali ten badge. Áno, má S-ko, že je tam. To zmizlo v minulosti a včera to ukázalo, že to dajú naspäť, čiže niektoré veci také rozumnejšie. Podľa mňa v Audi si veľa vecí uvedomili po tých posledných predstavovačkách a povedali, že... A po názvoch. Áno, a po názvoch, hej. Ale naozaj robia to asi ľudia, ktorí sú schopní si priznať tie chyby z minulosti. A berú spätnú väzbu, čo je viac cool. To je paráda. To nerobí každá automobilka. Naložené Megane 8, toto Alcantara. Can we choose track to the off-road part? Yes.
Now turn right. Čo je, toto mi príde nejaké komplikované. It could be that there is no signal to yourself. If there's anything with the car, you just send a check-in message. OK. Máme pred sebou taký ten nový layout, ktorý Audi razí a ty si videl znútra aj novú A6 a 7? Nie, ešte nie. Ale myslím si, že tam bude asi to isté. Nechajme sa prekvapiť, čo tu zostalo. A že tu je taký prežitok už. To mohlo byť jak na Porsche. Niekde inde. Lebo fakt to tu blokuje, ale však OK. Dobre, má to aj Enyaq, má to aj GTčko od Audi a tak ďalej. Ja mám síce pred sebou radšej tú mapu, ktorá už sa sem nedá dať. Dáte ju iba sem. Momentálne sme sa pohli na novom Mild Hybride Plus, ktorý sa vie hýbať iba čisto na elektriku. Sme v novom dieseli, ktorý má síce rovnaký výkon ako predtým, 204 koní, ale v zásade má 18 kW hybridný pohon, čiže teraz kompletne ideme v kuse na elektriku. Je tu maličká baterka, ktorá dokáže takéto mini presuny, respektíve vie pomôcť pri zrýchlovaní, predbiehaní aj pri nejakých rýchlych rozbehoch, kde potrebujete pohon 4x4. Ako som hovoril, sedí to na novej platforme a už po 10 metroch viem, že keď som prešiel cez 4 nerovnosti, že to je pohodlnejšie auto, jak bolo predtým. Sedíme na vzduchovom odpružení, čiže viete si tomu meniť aj svetlú výšku auta. Za ďalšie, to znamená, že viete aj občas prejsť niečo po nejakých nerovnostiach. V podstate v tomto sa trošku Audi dorovnalo Mercedesu, kde GLCčko viete mať na vzduchu, viete mať teraz Q5 na vzduchu. Tým pádom viete meniť, myslím, že o 6 cm ten zdvih, prípadne vzadu, keď si niečo nakladáte, dole to môže spadnúť o nejakých 1,5 cm. Len mi hovorili teraz technici upresnenie, že tých 60 mm je ten rozsah, ale že hore môže ísť tuším 4,5, dolu 1,5, aby to nechápali tak, že... Ja som si tiež myslel, že 60, len aby niekto sa tam nechytil, že... Vieš, to sú tie prezentácie, no? Ty napíšu 60? Hej, presne, tak som mal fotku, no. Výborné. 4,5 hore, ako Peťo povedal, a 1,5 dole. Ale head-up display je... normálne za mňa pomaly lepšie ako Mercedes, bolo lepšie ako Mercedes, lebo to, čo ja vidím, uvidíš to? To som nevedel ani v A5 novej, to mi zdá. Je cítiť, že to tu kopne tých 18 kW a nejakých 230 Nm vie vám to dať, ale musíte zošlapnúť ten pedál úplne na podlahu. Samozrejme nie je to žiadne niečo, čo vám utrhne ruky, ale je cítiť taký ten kopanec. A čo sa týka toho Mild Hybridu Plus, tak nazývajú kvázi tú novú generáciu. A zaujímavé je vlastne, ale tak každá automobilka to robí tak, myslím, že žiadno to nespočítava dokopy, ten výkon ani ho neuvádza. Tých 204 koní, ktorých dostanete, je výkon motora klasického spaľovacieho. Tých 18 kW do toho vlastne vôbec nerátajú, ale podobne to robia v podstate aj ostatné prémiové automobilky. Je to cítiť proste. Ja mám reálne obdobný, rovnaký motor a vo svojom aute a môžem povedať, že určite sedíme vo väčšom aute a je to proste svižnejšie, čiže ten generačný posun v tom je lepší. Aj platformu, dobre, ideme na vzduchu, tak proste viem, že je to tu prémiovejšie, hej, akože ja o Audi hovoriť tak, áno, je to tu proste next gen, že proste cítite, že ten podvozok prešiel technologicky na vyššiu úroveň a je to tu pohodlnejšie. Nie je to také, že tvrdé športové, nie vzlom, ale nie, že by to teraz plávalo, ale je to proste také, že na novej úrovni toho, že sedíte iba v A5 a cítite sa veľmi luxusne. Na zmenu režimov tu máte akože celkom veľké pekné tlačidlo, kliknete si a máte tu, že Dynamic, Comfort, Efficiency, Offroad. Musím osobne priznať, hoci som majiteľom Audi, v tomto novom systéme som akože stratený a proste ja neviem, čo tu mám klikať a nemyslím si, že som úplne ideálny. Jedna z vecí, čo sa mi na tom internete nepáči, je, že máte tu akože taký celistvý dizajn, obrazovky OLEDkové, tu je táto špeciálna a tuto je tá konzola, kde v podstate vidíte, že máte tlačidlo, opäť nejaký ďalší plastový kus a tu je nejaký plastový kus. Super je to, že stále tu máte možnosť ohľadať multimédia takto, ten hlas, proste to je ideálne. Pekné miesto na mobil, dvojica USB-čiek, vzadu máte dokonca 100 W z USB-C, čiže môžete si normálne hodiť nabíjačku od notebooku do koša, pretože
To je brutál extrém. Super je, že máte tu i hneď asistenty, alebo i hneď tlačidlo na kamery. Čiže to je cool, ale možno sa mi menej páči, že všetky tie autá budú mať asi že úplne rovnaký interiér. Neviem, akože teraz iba čisto fabulujem. 5 a 4 mali vždy podobné interiéry. A keď toto bude vlastne aj A6 elektrická má tiež rovnaký interiér. Čiže myslím si, že aj tá nová A6 klasická bude mať podobný. Tie čierne kolesa trošku utopené, ja nemám radšej kolesa. Hej, ale tá kombinácia pripomína mi to inú takú konkurenciu z Japonska, ktorú nebudeme menovať v tomto videu. Ale presne takýto farebný štýl kombináciu mala a bolo to pekné. Idem s nákupom, mám plné ruky. Svieti to? Áno, čiže normálne auto hľadám, ale túto mám šipku. Wow. Taká blbosť, ale funguje to. To je dobré. Taký detail. Áno. A to svetlo, ty bojíš sa, jak to svieti? Takže dosť masívne. Aha, tu to je na nárazníku. A to je len taká diódka, ne? Asi. To vyzerá, keby teraz vyvrtal Čávo s nejakým vrtákom dieru do nárazníka a to svieti. Ale akože je hlboké, ale kvôli baterke pozerám, že tu asi nebude rezerva, no. Zadné dvere sú hlavne spodok lacnejší proste za mňa, lebo toto je samozrejme pekné alcantarové, hej, v pohode, ale minulej generácii, respektíve minimálne v A5 je to lepšie. Musím povedať, že chápem tú vysielačku, čo nám tam dali. Sme úplne niekde totálne v riti. V španielských horách v Andalúzii. Celkom som prekvapený, že nás pustili na taký, dobre, však nie je to úplný offroad, ale tak zase je tu celkom dosť skôr takých ostrých skál, kde by sme mohli dostať nejaký defektík. A keďže vzadu není rezerva, tak by sa toto určite dobre robilo s tou výmennou sadou. Ťažké brodenie, akože fakt je to trošku zaujímavá trasa s tým, čo tu dávame na tej Q5. Podvozkovo veľmi dobré, odlučnené a hlavne tá farba. Na to, že tu beháme po nejakom blate, tak to auto vďaka tomu vôbec nevyzerá byť nejaké špinavé. Jedine, to vidíte, je zadné okno, že keď sa vám nechce umývať auto, toto je farba pre vás. Nie je vidno prach, blato, špinu, jedine tie čierne listy sú zašpinené, podbehy, ale krásne fakt je odlučnené a krásne jazdiace auto aj na takýchto menej spevnených cestách. Jediné, čo by som fakt chcel, Audi, keď počúvate odozvu, dajte naspäť mapu do tých stredových budíkov. Prechádzame do tej najlepšej verzie SQ5 a hneď vám poviem 3 super veci, čo Audi urobilo. Nechalo tu 6 valec, vďaka Bohu. Na ďalšie počulo, že ono je asi dosť blbosť robiť spalovacie auto vo vrcholových verziách, ktoré nemajú ani výfuk. Čiže SQ5 má štvoricu laufov, 367 koní a Audi sa neviem prečo pri niektorých dizajnových zmenách to rozhodlo, že prestane dávať taký ten symbol dopredu do tých mask a tu to vrátila naspäť. Čiže ďaká Bohu. No. Je to ešte šport nebol, hej? Aha, teraz som otvoril klapku, to bolo jak počuť. No to má fakt aj športový zvuk. Pozrieme sa ešte pod kapotu. Najkrajší motor, čo som dneska videl. Niečo nezhoduje v tých dverách, nekoľko. Počuješ to? Každopádne príjemný zvuk, taký fakt, že dobre, toto jazdí úplne inak, ako tá klasika. Bude to držať podľa teba? To musí to držať, prevodový stupeň. No, tak mi to preradilo vyššie.
neviem, čo to mám premeniť? Mám MS, SQ5, mám pravdepodobne teda nepodrží zaradený stupeň, čo vie aj Golf R s DSG-čkou. Dobre, jednotku nemusí, ale dvojku by mohla. Ale je tam aj cítiť na všetko taký ten kopanček z toho mild hybridu, ktorý je aj tu. Ale iba sme sa teraz pred chvíľou zamýšľali ešte nad jednou vecou, že v podstate toto je SQ5 so 6-valcom, benzínovým 6-valcom, ktorý má 367 koní. Audi má 5-válec, ktorého vydolovala napríklad v RS3 400 koní. Čiže tam ešte si nechávajú priestor na nejakú RS5, Porsche Macan, ktoré bude stavať aj na tomto podvozku. Na tejto platforme má o čo oprieť, je to úplne nová platforma. V týchto hlúpých podmienkach. Určite tá platforma zvládne oveľa viac, to má strašnú rezervu tento podvozok. A toto je dobrý výkon pre to auto, ale zvládne aj do tých 500 koní si myslím, že ktoré určite do toho Macanu nadrbu. Napriek tomu, že som všetko nechal v dynamiku, auto nám vyplo. Neviem prečo, ale chladí sa, hej, počujete. Ide to na bomby. Čiže toto je nová Q5, pohodlnejšia, lepšia platforma, dovolím si povedať, že brutálna, s veľkou rezervou, podvozkovo je to auto oveľa ďalej ako ten motor, ktorý tam je. Takže 367 koní pre to auto je krásny, ale zvládlo by určite viac. Veľmi dobré zvukové podanie, kvalitné svetla. Ako majiteľovi Audi sa mi niektorá logika toho interiéru až tak nepáči. Prečo klíma je hen tak vyriešená, však dobre, dá sa to ovládať, môže to byť aj inak. Samozrejme všetko je o peniazoch, však jedna obrazovka je asi lepšia ako 400 000 budíkov a káblikov a tak ďalej. Ale je to na správnej ceste, pretože vrátili sa niektoré veci, ktoré tam predtým v Audi neboli. Treba sa sťažovať, treba poukazovať, ale na reálne veci, nie na kraviny. Krásneho daždivého Španielska spred novej SQ5 benzínovej s výfukmi, s označením, s dobrým zvukom. Želám vám krásny a nie takto hrusne upršaný deň, ako máme tu. Je to dobré auto. Keď chcete, ja by som teraz išiel do Q5 a nie do A5.